19. decembra 2015 s povolením Národnej rady Slovenskej republiky sme sa ako nevesta Kristova dostali na Bratislavský hrad. Už roky predtým tam prebiehali modlitby, ale tentokrát nám Boh otvoril miesto, aby sme ho tam korunovali v krásnej koncertnej sále ako jediného zvrchovaného kráľa Slovenska. Odovzdali mu celý národ. V Bratislave bolo korunovaných presne 19 kráľov a my sme 19. decembra mali možnosť korunovať toho posledného a ultimátneho Ježiša Krista. Pán Ježiš, my ťa vyvyšujeme na tomto mieste a my prehlasujeme, že Ty si jediným pánom a jediným kráľom. Drahý Pane Ježišu, vyvyšujeme ťa ako kráľa nad touto krajinou. A my vyvyšujeme Tvoje meno Ježiš Kristus opäť nad Európou, nad celým našim kontinentom. My chceme, aby Tvoje meno znovu vialo ako vlajka spravodlivosti nad celým kontinentom. Náš Pán.